surfovanie v Afrike? Najprv sme sa odviezli do Tagazautu, kde sme dostali neoprény a surfy. Trošku nás zaskočilo, aké je to veľké a vo mne sa už zvyšoval strach z hlbokej vody. Ako rozcvičku sme si zahrali nejakú marockú verziu futbalu, proste jeden je v strede a snaží sa chytiť loptu, chápeš? Veľmi rýchlo sme pochopili, že ťažšie je dostať sa cez vlny, ktoré dobiehajú ku brehu, ako nejakú vlnu chytiť. Tu sme už dostali obedík, ktorý nám s ohľadom na veľké množstvo cibule veľmi nechutil, ale tento miestny surfer si ho veľmi užil. Po obede sme to išli vyskúšať sami a verte alebo nie, ale kým sme nemali zapnutú kameru, tak nám to vážne išlo. Tu sa mi skoro podarilo postaviť sa, ale samozrejme hneď na to ma zramovala vlna. Keďže som sa odmietala vzdať, išla som to skúsiť ešte o kúsok ďalej, kde ma zmietla hneď prvá vlna. Ja som to teda zabalila a išiel to vyskúšať aj Dominik. Ten mal zrejme lepšiu stratégiu dostať sa cez vlny ako ja. Akurát asi zabudol, že sa surfuje na nohách a nie na zadku. To bolo naše surfovanie a ak chceš vidieť, ako sme sa vybláznili na štvorkolkách, choď do komentu surf.